Vítajte kanál Micelinárium, vítajte pri ďalšom videu o pestovaní húb. V dnešnej epizóde si predstavíme túto húbu, a to je plamienka zimná alebo Flamulina velutipes, tiež známa ako enoki. Po česky je to penízovka sametonoha. Je to veľmi zaujímavá húba, veľmi chutná, výborná, odporúčam. Ako vidíte, rastie vo veľkých trsoch, vytvára menšie plodnice, ale komplet celý povrch je pokrytý plodnicami. Je zaujímavá tým, že ako názov napovedá, je veľmi chladnomilná. Čiže plamienka zimná, rastie vo voľnej prírode najmä v zime, na jeseň, keď sú nízke teploty, proste nie je problém nájsť ju v zime aj medzi snehom, keď začne vyrastať, keď začne topiť sneh, dajme tomu. Takže teraz v zime je úplne ideálne počasie a ideálna sezóna na pestovanie tejto huby aj u nás doma. Moja pestovateľská miestnosť je práve taká, že nemám tam žiadnu klimatizáciu, takže teplota v priebehu roka kolíše a teraz v zime je tam okolo 15 stupňov. Teraz sa už trošku otepluje, predtým tam bolo menej 10-11, takže ideálne obdobie na pestovanie tejto huby. Pestujeme ju na pilinách z tvrdého dreva. Ja pestujem klasicky na mojich obľúbených obohatených pilinách, čiže pridávam tam otruby a záhradný sádrovec. A takisto som použil casing na povrch a z neho nám krásne vyrastajú takéto plodnice. Je skutočne veľa. Plamienka zimná sa dá pestovať dvomi spôsobmi. Takýmto spôsobom, ako to robím ja. Čiže normálne odstraníme vrsáčku, dáme tam casing, udržujeme vlhkosť, vhodnú teplotu a vyrastú nám komplet celého povrchu, začne vyrastať proste plodnice. Druhý spôsob, a to možno poznáte zo nejakých obchodov, supermarketov, je enoki, čo je v podstate takisto plamienka zimná, ale je pestovaná spôsobom, aby nám vyrástli len veľmi tenké dlhé stonky a maličké plodnice. To sa robí, pestuje sa spravidla v polypropylenových fľašiach so širokým hrdlom, z ktorého vyrastie jeden veľký trs, ktorý sa otrhne a ten sa predáva, tie ste mohli vidieť v supermarkete, ukážem vám fotku. Tieto sa pestujú v polypropylenových fľašiach, ale pestujú sa v úplnej tme, to znamená, aby boli čisto biele a pestujú sa pri zvýšenom obsahu CO2. Pri zvýšenom obsahu CO2 sa netvoria veľké plodnice, sa tvoria veľmi malé klobúčiky a dlhé stonky. Čiže práve vysoký obsah CO2 spôsobí to, že tie stonky sú dlhé a plodnice sú úplne maličké. Takže môžete si vybrať spôsob, aký chcete pestovať. Podľa mňa toto je taký prírodný spôsob, tento sa mi páči. Pokiaľ chcete vyskúšať aj ten spôsob na štýl enoki, ktoré vidíte v supermarketoch, to sú tie biele dlhé, tak môžete. Obsah CO2 musí byť aspoň 2200 ppm, čiže 2200 častíc na milión. Teplota pestovania, teplota prerastania podhubia, čiže teplota inkubácie, izbová teplota okolo tých 21 až 24 stupňov, čiže väčšina húb má takúto teplotu prerastania podhubia. A teplota plodenia je od tých 10 do 15 stupňov. Čiže ideálna teplota 10 až 15 stupňov, takto krásne vám zarodí a budete mať takúto krásnu úrodu. Opäť plodnice trháme rukami, nestriháme ich nožnicami, nerežeme ich nožikom, vytrháme celý trs, takto rukou vytrhneme veľmi jednoducho. Ako vidíte, takéto krásne plodnice máme. A takto normálne v trsoch celú úrodu si zoberieme. Je to vynikajúca huba. Do polievok je úplne fantastická. Skutočne odporúčam do polievok. Jedna z mojich najobľúbenejších húb do polievok. A ako vidíte, aj na týchto hubách, aj na týchto, ktoré som práve otrhol, vytvára takmer čierne stonky. Nebojte sa, tie stonky nie sú zhnité ani nič. Oni sa spomaľ sfarbujú, keď sú mladé, tak sú také jemne zlatisté a postupne sa sfarbujú do tmavo šeda, tmavo hneda až do čierna.
Štandardné plodnice sa zbierajú trošku skorej, ako tu mám ja. Máme tu príklad, kedy už táto huba začala vypúšťať spóry. Väčšina húb má klobúk, ktorý je zatvorený takto. Keď sa začne otvárať a keď sa začne ohýbať na druhú stranu, to znamená, keď sa začne ohýbať dohora, vtedy vypúšťa spóry. Nie je to problém, tie huby sú stále jedle, nič im nie je, sú trošku prezreté, ako sa povie, ale pokiaľ trpí niekto nejakou astmou alebo nejakými alergiami, tak veľké množstvo spor vo vzduchu môže spôsobiť nejaké dýchacie ťažkosti, dajme tomu, pokiaľ tam nie je zabezpečená správna ventilácia, ale z pravidla sa huby zbierajú pred tým, ako sa huba otočí do toho opačeného tvaru. Čiže nemá ten taký zvoncovitý tvar, ale otočí sa až opačne, vtedy už vypúšťa spory a mali sme ju pozbierať trošku skore, ja som to mohol zobrať možno včera, možno predvčerom. Ubrá sa veľmi rýchlo, čiže treba to sledovať. Včera som sa na ne nebol pozrieť a predvčerom ešte bola v poriadku. Ale za 2 dní skutočne tie huby rastú. Každý jeden deň, keď sa idete pozrieť, tak vypadajú úplne inak. Takže huby z pravidla zbierame vtedy, keď sú tesne pred tým dozretím, to znamená, keď ten klobučík je ešte v takomto zvoncovitom tvare. Už keď sa otočí na opačnú stranu, už lietajú spory. Občas vidíte aj biele miestečka, kde tie spory sú, čiže vidíte to aj takýmto vizuálnym spôsobom, to viete. Ale ako som povedal, nie je to žiadny problém. Tým hubám než nie, sú fantastické, sú chutné, sú veľmi pevné, na dotyk sú veľmi tvrdé, čiže nie sú žiadne také mäkké, hlavne takéto, táto plamienka zimná, ona aj keď je prezretá, tak tie plodnice sú veľmi tvrdé a chrumkavé. Ona rastie trochu dlhšie, pretože rastie v tých chladných podmienkách a vytvára veľmi krásne, veľmi tvrdé, také krehké, chrumkavé plodnice. Aj chuťovo sú fantastické a nie je to náročná huba na pestovanie. Takže myslím si, že aj pre takých začiatočníkov, ktorí už si vyskúšali napríklad dajme tomu tú hlivu a podarilo sa im to a funguje im to, tak kľudne si vyskúšajte aj tieto enoky, túto plamienku zimnú a určite nebudete sklamaní. A hlavne teraz v zimnom období, ak máte taký priestor, kde sa drží teplota okolo tých 10 až 15 stupňov, tak toto je ideálna huba pre vás teraz. To je myslím, že skrátke o tejto hube všetko. Ako som povedal, vyskúšajte, určite sa vám bude páčiť. Vynikajúca chutná huba, veľké trsy, ona robí malé plodnice, ale obrovské trsy, takže tej úrody je skutočne dosť. To je myslím, že na túto epizódu všetko. S tými som sa sami rozlúčil. Ďakujem pekne za pozornosť a teším sa na vás pri ďalších epizódach. Zatiaľ dovidenia.